Ahojte ľudia, dneska vás vítam pri novom videu Zero Building dôčka s mojím dobrým kamarátom Jožom. Čaute. No, ideme do Shiny Shaft. Dobre? Dobre. Takže ešte nevyskakuj. Hráme tieto dôčka, Zero Building. Lebo stavať neviem. Ani ja. Tak dúfam, že tu bude veľa killov. Neletí sa nejaký. Podľa mňa sa letí len my dvaja a nikto iný, lebo ja žiadny iný landing nevidím. Okrem nás dvoch. Ani ja. Ale dobre. Dobre, ja už hneď mám trampolínu, kebyže chceme zdrhnúť. Dobre. Dobre, brokovka, fajn. Zatiaľ dobré zbranie. Bandáže, tie sa vždy zídu. No. Ja mám big shield. Fajn. Zatiaľ dobré zbranie. To ešte tu mám nejaký dobrý prekladík. Po ty strieľaš? Aj náhodou som ísť. Dobre. Dobre. Zatiaľ akože dobrý loot. Tu je nábojky. Buguj sa. Tak môžeme ísť aj. Kde ešte poznám týko? Ja už aj letím. Ja pôjdem do stredu. Ja asi idem to jeho pomocník, neviem presne kde je. Už aj ja letím. Dobre, ja musím zobrať toto slivňáka, alebo čo to je? Idem ti pomôcť tam. Nemusíš, ja som si iba išiel zobrať to slivňáka. Jaj. Poď si aj ty zobrať. Ja som na benzínke teraz, alebo kde. Ja tu mám fajné strelby, trocha. Takže idem hneď do nich. Potom poď za mnou rýchlo. Už som tu. Dobre. Ty koko. Kde je? Kde sú typci? To ja neviem. Tu sú v tomto areáli. Dobre, idem za tebou. Potrebujem určite viac nábojov a to sú vždy náboje. Som tu. Dobre. Už počujem nejaké strelby, aj kroky. A to je... Počujem... A vidím aj nejakého týpka. Mňa treba trošku iným. Tu vidíte, to sa povie. Tu je. Dobre, zatiaľ dobre. Dobre, zoberám si meníčka. Dobre, vidím ho. Dobre, je kaput. Ale celkom dobré zbranie. Asi si neviem.
Ešte tu som videl nejakého týka. Tak ten je už môj. Dobre. Tu je. Tu je. Zatiaľ nič. Máš kill už? No, mám jeden. U mňa nič. A som videl kroky. Ty kokos. Ježiš. Dobre. Dobre. Jožo, Prosím. idú pri teba satany. Zaujímavé. Že ja odtiaľ to idem prejsť, takže satani sa môžu hrať sami so sebou. Však to. Akse. Chuck Splasher. Poď sem, chceš Chuck Splasher? No, Tak poď sem. je šupa. O, dík. Tak ja by som ešte chcela nájsť nejakého týpka. Skončí nejaký týpek tu. Tak idem za tebou. A už vidím. Nechaj mi ho. Však neboj, ja ti. Ani na to. Doliti. To sa nemá robiť. Chceš pomôcť? Nie, už nie. A ty si ho zabil? Ja zatiaľ idem za ďalšími strelbami. Aj.
dobre, tam zase nejdem, takže ťa idem preč. Aj tak musím ísť do zóny. Aj keď sme v zóne, ale do stredu, aby sme. Sa náhodou nevydesili, kebyže to je niečo. Ja si ešte pre takú malinkú vec. Ja si otvorím fajný poklad. Trampolína sem. Toto si zoberiem, toto si zoberiem. Toto si zoberiem, toto si zoberiem. A čaute, lúzri. To sme. Zatiaľ dobré. Ja som v mojom cieli. Idem za tebou. Dobre, strelby. Má snajperku. Nie. Škoda. To ty strieľaš? Presne. Ja už viem, kde sú. A presne tam idem. A ja ich vidím. Pôjdem, nech sa oni vyfajtia. A potom... Ja nepočkám na nič. Poďme dvaja na nich. Dobre, zabil. Kto ďalší? Ja už mám postavené. Dobre. Štvrtý kill tejto hre. Ďalší niekto na nás strieľa. Poď na neho. Dojti. Čo, není taký dobrý. Ty mi všetky kily vykradneš. Čo, prečo nie? A prečo áno? Lebo. Už som mohol mať 3 kily, namiesto toho mám 2. Super. Kde si? Poď už sem. Idem. Čakám sa, tam musím nejako dostať. Dojdi. Ubrali mi. Tam ide. Sráč. Dojti. Tam je. Tak poďme obidvaja na nich. Poslali mi oheň. Má laser, dávaj pozor. To nie je laser, ale to je grábovačo. Choď preč. Nefajti s ním. Ešte s brokovnicou na diaľku. Choď preč. Nechaj ma tu. Choď. To ja neviem, či prežijem. Tak, toto bola dnešná hra Fortnite. Keď sa vám toto video páčilo, dajte like. Ak by ste chceli vidieť viacej takýchto hier, tak dajte odber. Zatiaľ. Čau.